a páni, dovoľte, aby som vás v mene skupiny historického šermu páni Spíša privítal na Spišskom hrade. Leží na vrchole Travertínovej skaly v nadmorskej výške 634 metrov nad morom. Okolitú krajinu prevyšuje asi o 200 metrov. My sa teraz nachádzame na strednom nádvorí, ktoré vzniklo v druhej polovici 14. storočia a slúžilo na hospodárske účely. V týchto priestoroch boli ubytovne pre hradných vojakov a takisto pre služobníctvo. Spišský hrad nebol postavený ako jeden celok, ale bol stavaný od 12. až po 18. storočie. A to smerom z hora nadol, teda k najstarším častiam sa dostaneme ešte neskôr. Naše vystúpenie už tradične začíname ukážkami najstarších palných zbraní, ktoré sa kedysi užívali na cimburi Spišského hradu. Prvá ukážka patrí jednej z najstarších palných zbraní, ktorá pochádza z polovice 13. storočia. Ide o tzv. Hradovnicu. Paľbe pripraviť, lund rozfúkať, páľ! Druhá ukážka patrí hákovnici, zbraní z obdobia začiatku 15. storočia. Ako vidíte, v prednej časti tejto zbrane je umiestnený železný hák, ktorý slúžil o zapieranie od cimburie a takto to mal spätný náraz. Jej pozdrav znie asi takto. K paľbe pripraviť. Zapri si to ten dom. Na týchto nezbeníkov namieriť. Tak radšej opačne. Lund rozfúkať. Páľ. Hlavnou zložkou jedla v stredoveku bolo mäso. Jedla sa hydina, divina, bravčové alebo hovädzie a taký základný rozdiel medzi poddanými a bohatými bol v tom, že šľachta si mohla dovoliť jesť mäso vždy čerstvé. Veľmi zaujímavé to kedysi bolo aj s pitným režimom, pretože v minulosti nebola voda tak samozrejme dostupná a nezávadná ako dnes. Preto sa väčšinou pilo víno alebo pivo. Tieto alkoholické nápoje pili skutočne všetci, vraj už deti od 5 rokov až po tých najstarších. A práve pre tieto deti a pre ťažko pracujúcich ľudí, najmä v lete, sa museli nápoje riediť. Čo je zaujímavé, riedili sa vodou, ktorej ľudia nedôverovali a ktorú považovali za škodlivú. Taký rozporuplný vzťah k vode sa prejavil aj na hygiene v stredoveku. Taký správny šľachtic sa totiž kúpal len 2 až 3 krát do roka. Máme tu vystavené rôzne nástroje, ktoré sa využívali na vypočúvanie alebo aj na mučenie. Priamo pred sebou vidíte napríklad takúto drevenú kladu, do ktorej bol človek položený. Do týchto otvorov sa dali zápestia a takisto členky a človek bol do tejto klady položený, ak sa prehrešil nejako morálne. A približne takto nejako vyzeral súkromný kútik odsúdenca v tmavej cele. Máme tu napríklad ešte aj španielsku čižmu, ktorá mala zvnútra nastoknuté klince a týmito skrutkami sa táto čižma uťahovala na predkolenie. Brojnož, dámu v druhom rade predviesť. Ja nejdem. Áno, to je ona vyrušovala najviac. Dámy a páni, my môžeme improvizovať. Chcete vidieť popravu? Áno. Tak áno, alebo nie? Áno. Ale dole poprava. Ale hore milo.
Teraz dávajte dobrý pozor. Rozhodnite, poslajte svoje SMS-ky teraz. Výborne. Veľmi obľúbená, no. Tak už mi zostáva iba zavolať nášho kata. Dámy a páni, prichádza naše hradné prasa. Majsterka. Moment, majstere, moment. Trošku workoholik. Tak dámy a páni, my sme pripravení. Môžeme začať? Nie? Tak áno, alebo nie? Nie. Tak dám vám poslednú šancu. Ak zložíte výkup za túto krásnu vo forme zlatých dukátov, sľubujem, že poprava s ťatím sa konať nebude. Madam, račte sa postaviť. Obehnite všetkých svojich známych, samozrejme aj neznámych. Uvidíme, na koľko si cenia vašu krásnu hlavu. A to potom bude pre mňa? To ešte uvidíte. Poprosím aj o výpomoc. Dámy a páni, ako výkupe berieme zlaté dukáty, strieborné dukáty, samozrejme papierové dukáty. Po prípade dežanérky. Trojnož, doprovod. Madami, sa usmievajte, ide vám predsa o život. Budem aj v telke? Nie. Výkupné, podľa majstra biedne, ale aké také, no zložené, tak. Som čestný muž, ako som sľúbil, tak aj vykonám. Dámy a páni, s ľutosťou vám oznamujem, že práve ste prišli o popravu s ťatím. To vám nepustil, madam. Výkupne bolo veľmi slabé a nepovedal som, že nemôžete zastreliť, áno? Majstra, poďte sa obete. Štipne vás včielka, madam. Madam, nemykajte sa. Pál! Vôbec prvou stavbou Spišského hradu bola väža, ktorá bola postavená na začiatku 12. storočia. Nie je to však táto väža, ktorú tu vidíte, ani ktorú vidíte naozaj. Bola to 25 metrov vysoká, kruhová, obytno-obranná väža, ktorá však spadla, pretože stavitelia kedysi netušili, že túto väžu postavili na tektonickej pukline. A tak vplyvom tektonických posuvov v pôde väža koncom 12. storočia aj spadla. Na miesto nej bola postavená väža, ktorú vidíte aj dnes a je znázornená aj na tomto modeli. Je o niečo nižšia, meria len 19 metrov a bola posledným útočiskom obrancov v prípade nebezpečenstva. Od toho sa odvíja aj jej zaujímavý názov, nazýva sa väža Neboj sa. Vnútri sa nám zachovalo ešte úzke pravotočivé kamenné schodisko, ktoré malo veľký význam pre obrancov, pretože ak už sa útočník dostal dovnútra, musel stúpať po tomto schodisku a musel držať pravú ruku so zbraňou tesne pri tele a nemohol ju tak použiť. Nejakí obrancovia, ktorí ho už čakali hore, ho tak mohli ľahko napadnúť. Vy sa po týchto schodoch môžete takisto dostať úplne hore na väžu, odkiaľ budete mať krásny výhľad na široké okolie. Ja vám prajem ešte pekný deň na hrade a ďakujem za pozornosť.